V predchádzajúcich edíciách uzdravujúceho prúdu sa zhromaždili zástupy ľudí, niektorí z nich osobne, ďalší pripojení cez virtuálnu obrazovku. Priniesli so sebou bolesti, ťarchy, medicínsky neliečiteľné diagnózy, ako aj zúfalstvo. Prišli vediac, že stačí len jedno stretnutie s Božím duchom a všetko sa zmení. Boží muž pastor Chris slúžil s láskou a súcitom, no zároveň autoritou od Boha. Atmosféra je vždy nasiaknutá nebom a priamo v tej chvíli je chorým prinavrátené zdravie, utláčaní sú oslobodení a skrúšené srdcia zahojené. V príprave na novú edíciu uzdravujúceho prúdu tento mesiac od 24. do 26.10. muži a ženy sa stávajú poslami tohto nebeského mandátu. Distribúciou uzdravujúceho magazínu ľudia medzi sebou zdieľajú svedectvá a oznamujú uzdravujúci prúd vo svojich lokalitách. Tak je náš svet nasiaknutý vierou v očakávaní zázrakov pre toto obdobie.